Bam, čaute, tu je Gogo, ale nie. Čaute, tu je Adlu a rozhodol som sa, že natočím proste tú najhoršiu a zároveň aj najlepšiu hru. Ja by som bol rád, keby ste mi niekto, keby ste chceli vyrobiť mi takúto hru, tak ja by som bol rád. No dobre, tak si to poďme skúsiť teda. Toto je Šiška. Gogo. Šiška. Mohol k tomu dať ináč aspoň nejakú Šiška. hudbu, aby nehovorili iba furt šiška, šiška, Šiška. šiška, šiška, šiška. Šiška. Nie. Šiška. Fú, to som Šiška. skoro... Maggie! Asi sa... Hej, ten pes sa volá Maggie. Asi, dúfam. Myslím, hej, volá. Takže. Ideme vyšišky. Tá hlava tam úplne vyzerá tak prilepene. Do pekla. Takže. Je to strašne zložitá hra. Dal som to hrať. A toto je fakt. Dal som to hrať. No čo, teraz ide do prvej triedy. Neviem, koľko má rokov. Ide do prvej triedy a nevedel to hrať. Nevedel prejsť ani ten úplne začiatok. Ten prvý. Tam, kde tá zvalená Obamová hlava. No proste, nevedel to prejsť. Tak si zoberte, akú to má logiku. Takéto, čo si nevedel preskočiť. Chápete ho? Dostal som sa k Maggie. Wow, buk. Čože? Prečo ma naháňa Obamová hlava? Šiška. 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 Obama, aký vyškerý. Šiška. Šiška. Pomoc. Šiška. Blbý Obama a ďalší Obama. Obamovia sa spikli. Hop. Nevadí. Čo, už nemám šišky? A to už zase prečo? Šiška. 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 Hlpaná opica. Šiška. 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 Neviem prečo nemám tú šišku. No tak Šiška. prejdi to. To bol aký bug. Gogo. To bol aký bug. Mal by si trocha upraviť tú svoju hru. Šiška. Ako je tam naozaj najkvalitnejšia grafika. Viem, že sa opakujem po GTA 2, ale je tam vážne naozaj strašne ťažká grafika. Viete čo? Serem na šišky. Idem utekať. Šiška. Nemusím mať snať, dúfam, každú šišku. Serem na šišky, motherfucker. Šiška. Hop. Opa! No tak do riti. Pardon za nadávku, ale do riti. Šiška. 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 Zatiaľ sa držím. Vidím, Šiška. že ma pozbudzujete veľmi. Počujem to, určite to počujem. Počujem to. Ja viem, že ma pozbudzujete neuveriteľne veľmi. Maggie! Yes. Hop. Hop. Šiška. Hop. Šiška. Dobre. Šiška. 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 No mám faka. Aha, už. Jupi, do pekla počkať. Hop! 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 No dobre, kašlem na to. Opa. Opa. Ja už som bol polovicou nohy na láve a to mi nezasníma. Nie. Ďalší bug. Gogo, rob niečo s tou hrou. Ale nie, náhodou je to celkom fajn. Aj keď citujem Goga, vítajte pri najdrbnutejšej hre na svete. No to je jedno, blevo. To prdele. Tie obrie penisy z lávy sa nedajú prejsť. Dobre, dávam tomu ešte pár pokusov.
A do riti. A ak nie, tak to ukončíme. Ale nie. No dobre. Ale to sa nedá. Dobre, ideme ďalej. Doriti. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Nejdeme ďalej. Šiška. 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 Jedlička. Šiška. Do prdele. Ja som vlastne stratil tie šišky, som sa dotkol asi Obamovej hlavy, nie som si tým celkom istý. Šiška. Dobre, som ďalej. Teraz čo? To sa nedalo preskočiť. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli tento srandovný diel, určite to budete mať, no to je jedno. A čokoláda, ešte raz, čokoláda.